Vážené dámy, páni, pán primátor, milí hostia, dovolte by, aby som vás v zastúpení pána prednostu oboznámil s programom dnešného mimoriadka, dnešného ustanovujúceho zasadania zastupiteľstva, ktoré sa koná aby sa pozložili slúb pána primátora nového a vás poslancov. Takže najprv si vypočujeme hymnu, potom budeme mať príhovor pána primátora mesta, potom pani predsedníčka miestnej volebnej komisie Patricia Maráková bude nás informovať o výsledkoch volieb, potom pán nový primátor zloží zákonom stanovený sľub a potom budete jednotliví poslanci skladať sľub, ktorý prečíta za všetkých poslancov pani inžinierka Antalová a v obecnom poradí vás budem vyzývať, aby ste si prišli povedať sľubujem a podpísať, prevzať osvedčenie, ktoré podáte ruku pánovi novému primátorovi. Ja som trošku, prepáčte, som taký stres, ale to je prvý raz. A potom bude nasledovať príhovor nového pána primátora, budú nasledovať uznesenia, hlasovania, budete hlasovať prvé hlasovania. Väčšina z vás to už absolvovala, myslím, že nás tu je vás 7 či 8 nových poslancov, takže myslím, že ten priebeh bude pomerne rýchly, stručný, slávnostný. Tak, asi. Takže poprosím. Vážené dámy, vážení páni, zastupcovia mestskej organizácii, zastupcovia médií, budúce pani poslankyne, budúci páni poslanci, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom ustanovujúcom zasadnutí, takisto vítam prednostu okresného úradu pána Františka Sázeckého a takisto vítam aj pani Marákovú, predsedničku mestskej volebnej komisie. Som rád, že sme sa tu dnes mohli stretnúť na tomto ustanovujúcom zasadnutí, že dneska vykrojujeme tie orgány, ktoré sa do zákona vykrojovať majú a že budete môcť začať vykonávať svoju poslaneckú činnosť v prospech občanov nášho mesta. Teraz by som poprosil pani Marákovú, predsedničku volebnej komisie, aby sa ujala slova. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení poslanci, dámy a páni, podávam správu o výsledku volie primátora mesta a poslancov mestského zastupiteľstva v Novom meste nad Váhom, ktoré podľa článku 89 odstavec 2 písmeno D ústavy Slovenskej republiky a paragrafu 20 a paragrafu 181 odstavec 1 a 2 zákona číslo 180/2014 zbierky zákonov o podmienkach výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov, znení neskôrších predpisov,
Predseda Národnej rady Slovenskej republiky rozhodnutím číslo 209/2022 zbierky zákonov vyhlásil do orgánov samosprávy obcí a voľby do orgánov samosprávnych krajov a určil deň ich konania na sobotu 29. októbra 2022, ktoré sa v tomto termíne aj uskutočnili. Konštatujem, že priebeh volie bol bezproblémový. Mestská volebná komisia nedostala žiadny podnet alebo sťažnosť, či už od občanov alebo od členov okrskových volebných komisií. Teší ma, že sa všetci občania presvedčili o objektívnej, nestrannej a spoľahlivej práci novomestských volebných komisií. Preto úprimne ďakujem za dobre vykonanú prácu všetkým členom a zvlášť zapisovateľom volebných komisií. Ďakujem tiež všetkým, či už pracovníkom mestského úradu, polície, škôl alebo iných organizácií, kde boli zriadené volebné miestnosti, za ich kvalitnú prípravu a ústretovú činnosť zameranú na úspešný a pokojný priebeh volieb. Blahoželám vám všetkým, ktorí ste boli zvolení do významných funkcií v riadení nášho mesta. Dovolte mi uviesť časť zo štatistiky vyplývajúcej z výsledkov volieb v našom meste. Z celkového počtu zapísaných voličov zozname voličov 15 876 sa zúčastnilo na hlasovaní 6363 voličov, čo je 40% na účast voličov a bolo odovzdaných 6358 obálok. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do mestského zastupiteľstva 5789. Kandidátom na primátora bolo odovzdaných 6188 platných hlasovacích lístkov. Z odovzdaných platných hlasov pre voľbu primátora mesta dostal zvolený pán primátor inžinier František Mašonka 3067 hlasov, čo predstavuje 49,56%. Počet zvolených poslancov je 19. Vekové zloženie zvolených poslancov mestského zastupiteľstva je nasledovné. Do 40 rokov 7 poslancov, do 50 rokov 5 poslancov, do 60 rokov 5 poslancov, nad 60 rokov 2 poslanci. Najstarší zvolený poslanec má 67 rokov, najmladší 31 rokov. Vekový priemer poslaneckého zboru je 46 rokov. Zloženie podľa politických strán, nezávislí kandidáti, 16 poslancov, Smer sociálna demokracia 1 poslanec, Hlas sociálna demokracia 1 poslanec, KDH, SA, OKS 1 poslanec. Nových poslancov bolo zvolených 6, čo je 32%, a poslancov, ktorí vykonávali funkciu poslancov aj v minulom období, je 13, 68%. V mestskom zastupiteľstve sú 4 ženy, 21%, a 15 mužov, 79%. Ešte raz vám všetkým blahoželám zvolení. Verím, že všetci budete rozhodovať na prospech občanov a rozvoja nášho mesta. Želám vám veľa úspechov, podporu od občanov mesta a aby vás nadšenie z vykonávania verejnej funkcie neopustilo až do konca vášho volebného obdobia. Na záver chcem poďakovať doterajšiemu primátorovi mesta, inžinierovi Jozefovi Krstenskému za to, že novému primátorovi a poslancom mestského zastupiteľstva odovzdáva naše mesto vo výbornej kondícii, čomu on pristal významnou mierou svojou dlhoročnou prácu. Ďakujem predsedničke Mestskej volebnej komisie pani Márakovej Patrícii a teraz by som poprosil pána inžiniera Františka Mašolonku, aby prišiel zložiť slúb primátora mesta. Vás ostatných poprosím pri čítaní slúbu, aby ste postali. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora mesta uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem.
Gratulujeme, prajem ti veľa úspechov v tvojej práci a prajem ti, aby si vytvoril vynikajúci tým s poslancami, ktorí boli zvolení. Poprosím pána inžiniera Petkaniča. Teraz by som poprosil poslancov, ja ich budem vyzývať, lebo vy neviete teda, ako nasledujete podľa abecedy. Najprv pani poslankyňu Hantalovú, aby prečítala za všetkých poslancov sľub a potom budem vyzývať každého jedného, aby šiel podpísať sľuby, odovzdať teda sľuby novému primátorovi. Dovolím sa požiadať, aby pri prečítaní sľubu sme pre všetci postavili. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Sľubujem. Matej Bielý. Sľubujem. Pán Pavol Durdík. Sľubujem. Pani Kvetoslava Hejbalová. Ľubujem. Pán Martin Kolesár. Ľubujem. Sľubujem. Pán
pán Tomáš Malec. Sľubujem. Pán Marián Mora. Sľubujem. Sľubujem. Pán Miroslav Ostrenka. Sľubujem. Sľubujem. Pani Tatiana Skovajsová. Sľubujem. Pán Luboš Tupý. Sľubujem. Pani Dana Uhríková. Sľubujem. Pán Tomáš Urbínsky. Sľubujem. Pán Filip Vavrinčík. Sľubujem. Sľubujem. Ďakujem vám za vloženie slubu a teraz poprosím pána nového primátora, aby predniesol svoj príhovor. Vážený pán primátor, vážené pane
kolegynky poslankyne mestského zastupiteľstva, vážení kolegovia poslanci mestského zastupiteľstva, zamestnanci úradu, organizácií, vážený pán prednosta, pán bývalý primátor, pani predsednička mestského volebnej komisie. Naplne mám taký zvláštny pocit pri prevzatí funkcií od pána inžiniera Trstenského a je to zároveň nie pocit nejakej skľúčenosti, ale je to skutočne pocit zodpovednosti, ktorý prichádza, ktorý je samozrejme ten nechybal ani v minulosti. Ja v prvom rade sa chcem na začiatok poďakovať, ako už bolo povedané, všetkým, ktorí sa pričinili o dobrý priebeh volieb, či už to boli okresné volebné komisie, mestská volebná komisia, ale samozrejme nesmierne zabúdať na okresnú volebnú komisiu, pretože boli v súčasnosti prvýkrát spojené voľby do orgánov samosprávy a trenčianskeho alebo teda vyšších územných celkov. Zvlášť som pochváliť teda Nové Mesto, pretože ako jedno z prvých sa malo zverejnené výsledky, takže skutočne odovzdám poďakovanie vlastne všetkým, ktorí sa pričinili o ten dobrý priebeh volieb. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, ja by som chcel, milí novomešťania a novomešťanky, ja by som chcel na úvod poďakovať skutočne bývalému pánovi primátorovi, ktorý 26 rokov bol v službe primátora mesta Nové Mesto nad Váhom. Áno, tie pohľady môžu byť rôzne. Sú iné pohľady tým retrospektívou, spätným ohľadom, ohľadnutím sa vlastne, čo sa udialo v meste. Možno sme múdrejší, že niektoré veci, niektoré činnosti mohli byť urobené lepšie, ale napriek tomu všetkému pán bývalý primátor, ďakujem pekne za Novomešťanov a samozrejme aj za seba, za všetkých ostatných. Bol vykonaný v meste veľký kus práce. Mesto nastúpilo na neskutočný progres obnovy, výstavby. Sme lídrom vo výstavbe nájomných bytov. Takže ešte raz veľká vďaka za všetkých Novomešťanov. Aj za to. Že nemusíme konštatovať ako naši čelní predstaviteľia, že máme právnu špajcu, ale že skutočne máme v našom stave. Tiež sa chcem poďakovať aj všetkým bývalým poslankyňam a poslancom, pretože aj ich zásluha je na rozvoji mesta. Samozrejme zamestnancom úradu, či súčasným predchádzajúcim, ktorí odišli. Každý aj ten má svoj podiel na tom, že naše mesto v súčasnosti je vybudované, ale samozrejme uvedomujeme si, že stále máme čo ponúkať ľuďom, stále vieme, čo naše mesto potrebuje. Som rád, že som mohol absolvovať stretnutia, myslím, že s každým a jedným z vás. A teším sa z toho, že komunálna politika nie je o politikáčení. Komunálna politika je to krásny názor, ale je to o službe pre mesto a pre občanov Nového Mesta nad Váhom. A takto vlastne tým budeme pristupovať. A ako som povedal, som rád, že sme mohli spolu absolvovať rozhovory a z nich som presvedčený a garantujem vám, milé novomešťanky, novomešťania, že skutočne nejdeme vytvárať tu rôzne politické kluby, ale ideme pracovať pre vás, novomešťanov, a ďakujem vám za seba, samozrejme aj za všetkých týchto poslancov, či už znovu zvolených alebo nových poslancov a poslankyne, že ste nám dali dôveru, aby sme mohli sa ďalej podieľať na rozvoji nášho mesta. Z volebných programov ste mohli vidieť, že v Novom Meste veľmi ťažko sa môžu odlišovať volebné programy, že na 90 až 95% je to prienik rôznych kandidátov, ktorí predstavovali, čo v meste je potrebné urobiť a kde sa vieme s mestom posunúť ďalej. Vieme od prvého dňa nástupu, čo potrebujeme v našom meste jednoznačne pokračovať v dobre nastavených investíciách, ktoré máme v rozbehnutých investíciách, dokončiť ich. Musíme takisto prijať veľmi, veľmi rozumné a racionálne riešenie ohľadne kúpaliska, plávanie. Čakáme na ďalšie investície, ako je parkovisko. Nesmieme zabudnúť na to, že Nové Mesto skutočne je lídrom bytovej politike vo výstavbe nájomných bytov.
a tým chceme aj naďalej ostať. Máme, vieme kde, máme prostriedky, máme možnosti a samozrejme urobíme všetko preto, aby sme mohli poskytovať bývanie, nové bývanie pre obyvateľov mesta. Je to aj zároveň záväzok, že sme po poslednom čítaní obyvateľstva klesli po 20 000 obyvateľov. Nie je to magická hranica, pretože každý jeden obyvateľ mesta, či už je plus 1 cez 20 000 alebo minus 1, je to o živote v Novom meste nad Váhom a o spokojných obyvateľoch a samozrejme je to aj o objeme podielových daní. Takže skutočne urobíme všetky kroky preto, aby sme mohli dostať aj kvantitatívne počtom obyvateľov mesto tam, kde patrí, pretože som viac ako presvedčený a vy určite mi to potvrdíte, že v Novom meste nežije 19 400 nejakých 60 obyvateľov, ale ich podstatne viac 21 000-22 000 len. Zatiaľ asi nemali dôvod na to, aby boli hrdí na to, že môžu mať trvalý pobyt v Novom meste a stáť sa Novomeščanmi. Budeme sa snažiť samozrejme, aby sme boli naďalej otvorení, aby sme dokázali poskytovať informácie pre všetkých vás obyvateľov, aby boli v dostatočnom predstihu pred tým, ako niektorú aktivitu a investíciu ideme vyplánovať. Ideme do zvláštnych časov, nepoviem ťažkých, lebo ťažké časy sme už prekonali, či už to bol COVID, utečenecká kríza, v súčasnosti vojna na Ukrajine. Teraz vidíme, dostali sme sa do energetickej krízy, ale my sme nespali a skutočne sme nastavili podmienky tak, aby sme to vedeli zvládnuť. Takže milé Novomeštanky, Novomeštania, som rád a ďakujem vám za vašu dôveru, za vašu podporu. Som rád, že 40% z vás aj pristúpilo k volebným urnám, pretože takto dokazujete, že vám záleží na rozvoji mesta, aj kto mesto vedie, komu dávate dôveru aj z vašich volebných obvodov. Sme malé mesta, aby sme si skutočne povedali, že však každý jeden poslanec je začlenený niekde vo volebnom obvode. Každý jeden poslanec, tak ako to bolo zvykom doteraz, bude pracovať pre celé mesto, pre rozvoj celého mesta a pre všetkých vás Novomeštanov. Ja verím, že nám ten náš Otec hore umožní dať dostatok zdravia a hlavne múdrosti vo všetkých rozhodnutiach, ktoré budeme vykonávať, aby sme posúvali mesto ďalej. Nebudem teraz hovoriť o tom, aké prvé kroky urobíme. Môžem iba konštatovať opätovne, že ďakujem za ten stav mesta, ktorý máme a urobíme všetko preto, aby sme ho zveľaďovali a pokračovali v našom rozvoji, nášho mesta ďalej. Aby každý, kto príde do Nového mesta, aby takisto sa mu ľúbil pohyb v našom meste, aby Novomeštania boli hrdými Novomeštania. Je práca na nás, komunikácia s ľuďmi. Tak verím a teším sa na našu spoluprácu, že bude výborná, pretože je radosť pracovať pre vás Novomeštania. Ďakujem pekne. Takže, milé kolegyne, kolegovia. Kolegyne, poslankyne, kolegovia, poslanci. Keďže potrebujeme aj v tomto slávnostnom okamihu prijať uznesenie, poprosím vás, aby ste karty zasunuli do hlasovacieho zariadenia a prečítal vám návrh uznesenia. Pardon, najprv sa zaprezentujeme, samozrejme. Ďakujem, takže sme prítomní, je prítomní 19 poslancov. Prečítam návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo mesta Nové mesto nad Váhom, uznesenie číslo 1/2022 po A berie na vedomie výsledky voľby primátora a volieb do mestského zastupiteľstva mesta Nové mesto nad Váhom. Po druhé, vystúpenie novozvoleného primátora. Po B konštatuje, že novozvolený primátor mesta František Mašlonka zložil zákonom predpísaný slúb primátora mesta.
Po druhé, zvolení poslanci mestského zastupiteľstva zložili zákonom predpísaný súd poslanca mestského zastupiteľstva v poradí, ako boli prečítaní a ako si prevzali osvedčenia. To znamená pani Kveta Antalová, Jaroslav Bača, Matej Bielik, Karol Drudy, Pavol Drudy, Svetoslava Hejbalová, Martin Kolesák, Daniel Kopunec, Tomáš Malec, Marian Mora, Andrej Manšov, Miroslav Ostrenka, Jan Pavliček, Tatiana Skovajsová, Ľuboš Štupy, Dana Uhríková, Tomáš Urmínsky, Filip Vavrinčík, Jan Vojtech. Ďakujem, poprosím hlasovanie. Ďakujem za zahlasovalo 19 poslancov, proti nikto sa nezdržal a štátne, že uznesenie bolo prijaté. Kolegyne, kolegovia, plán mali sme pôvodne slávnostné zasadanie, to znamená len sluby primátora poslancov, ale život je veľmi dynamický a zistili sme, že najbližšie zastupiteľstvo, ktoré budem zvolávať na 13. decembra, tak medzi dnešným 25. novembrom a 14. decembrom budem mať 4 až 5 sobášov. Takže viac ako dôležité, aby sme chválili aj slovašiacich poslancov. Na úvod obdržali ste všetci program rokovania mestského zastupiteľstva. Ja si dovolím hneď na úvod doplniť program, a to za príhovor primátora mesta za bod 5 dať bod 6, za bod sme ho tam dávať schválenie programu rokovania. Čiže ďalšie body sa nám posúvajú. 7, voľba na prvé komisie, 8, schválenie poslancov mestského zastupiteľstva. Zároveň mám navrhnem doplniť program rokovania o ďalší bod 9, návrh na schválenie poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí budú poverení s osobášením. To je pôvodný a doplňujúci návrh je poskytnutie náhrady platu primátorovi mesta na mesto nad Váhom vo volebnom období 2018 až 2022 za nevyčerpanú dovolenku. Ostatné body sa samozrejme posúvajú na bod 10, nasledujúci bod 10 záver. Má niekto doplňujúci návrh programu rokovania? Ak nie, dávam hlasovať. Najprv za doplnenie programu, čiže doplnenie schválenia programu, bod 6 a bod 9, návrh na poskytnutie náhrady platu primátora mesta za volebné obdobie 2018 až 2022 za nevyčerpanú dovolenku. Poprosím o hlasovanie. Ďakujem pekne za zahlasovať 19 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Teraz poprosím hlasovanie o programu ako celku. Ďakujem za zahlasovalo 19 poslancov, ktorý sa nezdržal, nikto nebol proti. Program dnešného rokovania sme schválili. Do návrhovej komisie navrhujem, aby pracovala v zložení predseda inžen Tomáš Žubinský, členovia inžen Daniel Kopunec a magistra Dana Uhríková. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Ďakujem, návrhová komisia bola jednohlasne zvolená. Za overovateľov zápisnice určujem magistra Tomáša Malca, pani magistru Skovajsovú,
Ďakujem, pristúpime k ďalšomu bodu rokovania. Schválenie poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí budú poverení sobášení. Čiže som aj predkladateľ. Vážené kolegyne, kolegovia, ako som povedal v úvode, musí paragraf 4 odsek 1 zákona o rodine a zmena a doplnenie tých zákonov. Vyhlásenie o zariadení manželstva rodia Smunerici na Martišom úrade, určenom pre Danielko, ktorý má jeden z nich kvalitný pobyt pred primátorom alebo pred povereným poslancom mestského zastupiteľstva za prítomnosť matrikára. Na poverenie vykonávanie sobášneho aktu navrhujem týchto poslancov mestského zastupiteľstva pani inžinierku Ivetu Antalovú, pani doktorku Petoslavu Hejbalovú, pani magistru Dánu Uhrikovú a inžiniera Tomáša Urmínceho. Má prosím niekto nejaký doplňujúci návrh, iný návrh? Ak nie, poprosím o hlasovanie. Pardon, poprosím predsedu návrhovej komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Naučíme sa to postupne. Uznesenie číslo 4/2022 mestské zastupiteľstvo povedie podľa zákona číslo 36/2005 zbierky zákonov o rodine a o zmene a doplnení niektorých zákonov vykonávaním zobáčneho aktu týchto poslancov mestského zastupiteľstva. Inžinierka Iveta Antalová, doktorka Petoslava Hejbalová, magistra Dana Uhríková, inžinier Tomáš Urmínsky. Ďakujem. Hlasíme, prosím. Za hlasovalo 19 poslancov, nikto nebol proti, kto sa nedržal, sa nebolo prijaté, ja zároveň gratulujem poslancom a prajem, aby zatvárali pevné zesky nerozdielne. Ďakujem. Pristúpime k ďalšiemu bodu rokovania. Návrhu na poskytnutie náhrady platu primátorov mesta na mesta na 2 novovoľného do období 2018-2022 za nevyčerpanú dovolenku. Je to v súlade zákona o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest. Dovolím si povedať, že niekde v rámci možno miesta obcí sa stalo aj zvykom, že u primátorov niekde bol aj na dovolenke a nečerpal ju, tak u nás sa bolo pravým opakom. Pán primátor niekoľkokrát bol aj v práci a napriek tomu si vypísal dovolenku, takže skutočne nebolo možné vyčerpať daný rozsah z dovolenky v určenom období, preto sme pripravili tento návrh. Ďakujem, otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto do diskusie? Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 5/2022 mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s paragrafom 2 odsek 2 zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskôrších predpisov, poskytnutie náhrady platu primátorovi mesta inžinierovi Jozefovi Drsnianskému za nevyčerpanú dovolenku za rok 2021 a 2022 v rozsahu 41,5 dňa. Ďakujem. Hlasujeme, prosím. Zahlasovalo 19 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, dnes nebolo prijaté. Vážené kolegyne, kolegovia, týmto sme vyčerpali program dnešného rokovania. Ja ešte využijem, aj keď nie je rôzne, ale aby som vám povedal zo pár informácií, ktoré nás potrebné a dôležité. Po ukončení tohto zasadania vás poprosím, pozývam vás, aby sme si dali slávnostný prípitok na začiatok nášho volebného obdobia, našej spolupráce.
u pani zapisovateľky, pani Jany Madarovej, aby sa zastavili a zoberli si sebe tlačiva, GDPR, zároveň informáciu o zriadení mailovej adresy. Pripomínam vám, ale pošlem vám aj link do mailov. Mailom teda do 30 dní ste povinni od zloženia sľubu odovzdať na mestskom úrade oznámenie funkcií zamestnaní činnosti a majetkových pomerov za predchádzajúci kalendárny rok, to znamená za rok 2021. Aby ste to nemuseli hľadať, pošlem vám link na Národnú radu Slovenskej republiky, kde si dané tlačivko môžete stiahnuť. Tak ako som povedal, najvyššie pracovné, dnes je zastupiteľstvo ročník 13. decembra o 14. hodine tu, v zasadacej miestnosti, mestského zastupiteľstva. A ešte som mal poznačené. Je to viac? Na najvyššom zastupiteľstve, to 13. decembra, sa rozhodočný aj potenie všetkých poslankyň a poslancov, aby sme to mohli zverejniť aj na web mesta, aby obyvateľia mohli kedykoľvek si pozrieť. Potom si na konci veľkého obdobia môžeme aj porovnať, či sme trošku zmudreli, dostavili alebo skrátili, takže toľko z tých informácií. Zabudol som nejaké, pani Čenka, ešte informácie? Aha. Pán magister, mi to páči? Ja by som chcel len upozorniť, že nejaké priznanie podávalo iba na pozvolení poslanci. Že to neplatí to pre opätovne zvolených, tých štandardných do 32 a 32 budúceho roku. Ďakujem pekne, iba doplním teda, že pre novozvolenie to bude prvé podanie majetkového priznania a potom samozrejme tak o aktuálne do 32 a na súvisel roku za predvedúceho roku. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne, že ste sa dneska dostali na ustanovujúce mestské zastupiteľstvo. Skutočne dnešným sľubom sme vlastne završili zároveň výsledky volieb zneseného mesta nad Váhom. Prajem nám dobrú spoluprácu. Verím, že budeme vedieť zvládať aj náročnejšie situácie. Vieme veľmi dobre, že nie vždy sa vieme zložiť pri všetkých, ale sme znáta, aby sme vedeli si vydiskutovať veci. Aj sa povýtať do dobu leta, ktorú si myslíme, že to je dobre a aby to prinieslo obežito mestu a občanom mesta, my sme sa nazvali. Ja dovolím poprosiť, aby šarmantná asistentka asistentu pripravili náš slávnostný príbytok. Ak vy zatiaľ chcete, môžete sa opýtať, ak vám bolo niečo nejasné, ak ste ešte niečo chceli vedieť. Zároveň sa vám chcem poďakovať ešte raz za dnešnú účasť na mestskom zastupiteľstve a dnešné mestské zastupiteľstvo končíme. Ďakujem pekne. A môžem poprosiť teraz ten slávnostný príbytok, ja by som využil pána bývalého primátora, aby nám tak od srdca poprial do ďalšieho volebného obdobia to, čo on vidí za tých svojich 26 rokov skúseností. My tiež, ktorí sme dnes všetci sme tu prvýkrát, sú tu pôvodní poslanci, niektorí sú za viacero volebných období, ale predsa 26 rokov asi nikto. Tejto miestnosti. Tak jak povedal pán primátor, 26,5 roka, rok a pol zastupca primátora, takže vlastne 28 rokov v komunále od svojich 34 rokov. Takže za ten, to som povedal 34, no 28, ten dálem, pardon. Takže za ten čas samozrejme táto práca sa vyvíjala rôzne podľa toho, ako sa menili zákony, ako sa menili kompetencie. Som v 96. keď som sa stal primátorom mesta, tak mesto nemalo ani zďaleka toľko kompetencií, ako má teraz. Bolo na zastupiteľstve ešte 45, mal som 36 rokov a väčšina z tých poslancov, ktorí sedeli v tých hlavisiach, ktorí sedíte vy, boli odo mňa ďaleko starších, to znamená skúsenejších a
ako človek z minulého tisícročia ešte som mal teda z rodiny základy, že človek si, mladší človek si staršieho človeka váži, že chlap si váži ženu. Takže nebolo to zrazu pre mňa také jednoduché, keďže nikdy predtým som nerobil žiadnu riadiacu funkciu. O toto technike som bol referent 12 rokov na plánovacom oddelení, potom na finančnom a potom na finančnom cenovom. Odtiaľ som išiel pracovať v 92. roku na daňový úrad, kde som pracoval teda 3 roky. Ale ani to nebola riadiaca práca, nemal som tu skúsenosť s ľuďmi, takže bolo to také náročné obdobie, keď sme sa navzájom spoznávali a museli sme sa naučiť sa v prvom rade tolerovať sa ako ľudia. Samozrejme, postupom času, ako pribúdali skúsenosti, pribúdali aj roky, tak človek získal určite väčší prehľad. Veľmi dôležitá bola moja práca, napríklad reforma verejnej správy v roku 2002, ktorá prebehla, kedy mesta zrazu dostali viacej okrem kompetencií aj viacej peňazí, lepšie sa pracovalo, zriadili sa rôzne fondy, napríklad ako štátny fond rozvoja bývania, plus a začali v roku 2003 čerpať predstupové fondy z Európskej únie, takže zrazu bolo, že na trhu bolo viacej peňazí ako v tých začiatkoch. Keď som nastúpil, to všetko boli také výzvy, aby miluje cudzie peniaze, mám rád peniaze z Európskej únie, mám rád peniaze zo štátneho fondu rozvoja bývania, mám rád dotácie z ministerstva výstavby, lebo tie nemusíme vrátiť. Nemám rád úvery. Takže postupom času sme teda začali budovať, stanovali sme si priority, samozrejme tie jednotlivé volebné obdobia nejakým spôsobom prebiehali. Každý mal svoje určité špecifika, ale vždy bolo dôležité, a to by som aj vás poprosil, že nadstaviť si tie priority, ktoré v danom volebnom období chcete urobiť, sadnúť si na samom začiatku, pomenovať si svoje možnosti, pripravenosť jednotlivých investičných akcií a povedať si, čo sa dá reálne urobiť, čo urobíme preto, aby sme tie priority naplnili. Pretože okrem priority sú desiatky iných úloh, ktoré vyplynú zo života, s tým, že ľudia budú mať neustále požiadavky na to, aby mesto niečo urobilo, lebo tak sme si naučili ľudí, že častokrát ich kroky vedú na mestský úrad alebo posledné dobe teda napíšu na Facebooky alebo iné nosiče a v podstate požiadujú, aby mesto niečo okamžite urobilo, ale práce kvapná, toliko pro tých druhých platná. Takže samozrejme, preto treba mať pripravené priority a na tých to robiť a popri tom robiť aj tie ostatné úlohy, ktoré vyplynú do života. K tomu, aby sa to mohlo naplniť, je potrebné, aby ste vťahali statutári a vyťahali zájemný koniec povrazu, aby pán primátor spolupracoval s vami, s poslancami mestského zastupiteľstva, aby poslanci mestského zastupiteľstva, aby ste spolupracovali s pánom primátorom, aby ste sa navzájom podporovali. Každý z vás je jedinečný, každý z vás má svoje životné skúsenosti, každý z vás má nejakých priateľov na nejakých možno ministerstvách alebo iných ústredných orgánov. Čiže využiť aj tie vaše kontakty, ktoré máte na pomoc nášmu mestu, aby sa mohlo ďalej rozvíjať. Takže tých 26 rokov teda prebehlo strašne rýchlo, my sa menili len tie volebné obdobia, tie 4 roky to je šľuba, už je to preč. Takže dneska už od októbra, tohto roku 22. októbra som dosiahol právo podať si žiadosť na dôchodok, čo som teda učinil. Takže keď mi príde výmer a prvý dôchodok, to je úplne dôchodca. Samozrejme, život je dôležité, práci takisto, aby ste sa mali okolo pre nás, pre všetkých, pre zdravú rodinu. Je dôležité práve tá rodina, aby fungovala, aby ste mali doma manželku, manžela, ktorý vás podporuje, aby sa darilo vašim deťom, aby vaše rodiny boli pokiaľ možno čo najviac harmonické.
pretože to je taký pevný základ aj do tej práce, a veď to je základ do tejto práce poslancov a primátora mesta, aby ťažil z tej rodiny, aby tá rodina stála pri ňom a samozrejme tou prácou strávite veľa času v tej práci a častokrát potom možno aj nezaslúžené niekedy vám doma povedia, a však si nebol stále doma. Ja som si myslel, že som bol vždy doma, keď som bol, pretože prestal som chodiť po šenku. Jak som sa oživil, som prestal 38-ročný, takže prestal som pískať fotbal, potom som prestal robiť delegáta, tak som mal taký pocit, že venujem rodine všetok voľný čas, ktorý mám, a napriek tomu občas som dostal, že som bol málo doma. Ja vám prajem, aby ste si našli takú harmoniu, ten súlad medzi tým časom, ktorý strávite s rodinou a ktorý venujete práci. Prajem vám všetkým veľa zdravia, vám aj vašim rodinám, lebo to je to v živote najdôležitejšie. Jak som sa naučil za ten môj krátky život hovoriť, že často pijeme na zdravie, dotáv pijeme na zdravie, až prídeme o zdravie. Takže prajem vám veľa zdravia aj vašim rodinám, aby ste nemali nejaké takéto zdravotné problémy. Prajem vám, aby ste sa v tejto práci poslaneckej našli. Pána primátora nemám obavy, 4 roky sme spolupracovali, nemali sme pred sebou žiadne tajnosti, takže všetky vzťahy boli otvorené pri každej práci, ktorú chcel on prijať. Ja som bol rád, keď to tak bolo. Takže zdravie, šťastie, lásku, Božie požehnanie a nech sa vám všetkým v živote darí aj vašim rodinám. A nech naše mesto v rámci tých možností, ktoré budú, nech napreduje ďalej. Či to bude milovými krokmi alebo malými krokmi, ale hlavne, aby išlo stále dopredu. Ja si myslím, že máme na čom stávať a využijeme to. A to poviem tak, že majme sa radi. Ďakujem za časopelky.